Aj keď sme sa o teba včera všetci veľmi báli, Niko, a niekto by mohol povedať, že by si si zaslúžil na zadok, my nič také robiť nebudeme, však, deti? Nie! Ale všetci si zapamätáme, čo? Že zo školy sa len tak neodchádza. Správne. Nikto neodchádza bez prievodu rodičov, starých rodičov alebo starších súrodencov. A hlavne bez toho, aby to vedela pani učiteľka, jasné? Áno. Áno. No. Tak čo, ideme? Jasné. Pretože ja som za vás zodpovedná. A ak by sa vám náhodou niečo stalo, tak ja môžem ísť aj do väzenia. Ja nechcem, aby si šla do väzenia. No tak potom mi musíš hlásiť, keď sa budeš niekam chystať, Niko. Aj keby si chceli iba cikať. Ja ťa mám tak rád. No, ja teba, Niko, aj vás všetkých. A preto sa o vás veľmi bojím. No, našťastie sa všetko dobre skončilo, ale všetci si z toho zoberieme po naučenie do budúcna. Však? Alica? Už zás pol hodinu čakám na deti v triede. Myslela som, že obe rešpektujeme nastavený režim. Prepáč, zarozprávali sme sa. Tak toto ďalej nejde. Ako máme spolupracovať, keď nedodržiavaš dohody? Ja nechcem byť deťom na smiech, ale bola by som rada, keby platil, na čom sme sa dohodli. Linda, veď o nič nejde. Veď hneď prídeme. Na čo nás sem zavolali? Viem ja. Však mi zavolali, že mám prísť, že je to súrna. Tak to asi povedali všetkým. No, tak čo uvidíme. Čo sa deje? Čo sa stalo? Čo sa deje, Marek? Ty si zástupca riaditeľky, nemal by si vedieť. No, tak volali mi, aby som sem rýchle prišiel, tak asi je to niečo súrne. No toto vieme aj my. Marek, zavolaj prosím ťa Tamaru, mám doma niečo rozrobené. Tak aj ja. No, a ja som sa práve chystal separovať odpad. Nepreháňaš sa trošku s tým separovaním? Čo si povedal? To si čo povedal? Čo? Videl si tú fotku tej korytnačky, ktorá má takto okolo krku tú slamku plastov? Okay. A takto sa pomaly dusí a zomiera, to si videl? Nemalo by ti to byť jedno, mal by si deti viesť k tomu, aby triedili odpad a nerobili sprostosti. Čo? Aké sprostosti? Ty vieš niečo viac? Čo? No tak... Nie, neviem viac, ale asi nás sem nezavolali, aby nás pochválili, nie? Určite je za tým Kubo, ten vždy deti navedie na niečo zlé. Čo si povedal? Môj Kubko? A nebola to náhodou Vikinka, ktorá dala Julke žuvačku do vlasov? Ale veď Vikinka bola ešte malá. Vzrastom možno malá, ale odporná povahu. Čo si to povedal? Pravdu som si to povedal? Chlapci, snáď sa tu nebudete byť. Prestať, ešte tu príde k ublížení na zdraví. Ty sa do toho nezapáje. Ten tvoj Max tiež je pekný malý fracek. Čo? Áno. Čo chceš povedať, že Max je na vide? A nie? Inak teraz má pravdu. Čo? Čo to trepete? Akú pravdu? Dobrý deň. Dobrý deň. No tak, no. Ďakujem, že ste prišli. Nech sa páči, posaďte sa. Veľmi ma mrzí, že som vás musela vyrušiť od vašich povinností, ale dnes sa v škole stalo niečo mimoriadne vážne. Vaše deti pred chvíľou podpálili záhradný domček. Čo? Ale toto je vylúčené. Kde by zobrali zápalky? To som sa práve chcela opýtať vás. Niektoré z vašich detí totiž neprinieslo do školy len zapaľovač, ale aj cigarety. Čože? Fuj. Deti mali byť už v tom čase dávno v triede. Začala im družina. Linda je predsa úplne jedno, kde boli. No, ale asi by sa to nebolo stalo. Dobre, tak by nezhorel záhradný domček, ale niečo v triede. No, tak závažnejšie ako to, kde tie deti vtedy boli, je, že vôbec niekto doniesol zapaľovač a cigarety, nie? Fajči niektorá z vás? Nie. A ja nie. Takže to muselo priniesť niektoré z vašich detí. Počkej, z našich? Vicky je aj tvoja dcera. Ale ak niečo vyvedie, tak si môžeme byť 100% istí, že si v tom prsty mal ty. Nie? No. Takže tuší niekto, ktoré dieťa by to mohlo priniesť? No, Julka to určite nebola. Môj Max cigarety neznáša, v živote by sa jej nedotkol. U nás doma nikto nefajčí, však to Marka. My ideme deťom príkladom. Moje deti ani nevedia, ako cigarety vyzerajú. Čo mi chceš povedať, že Luky nikdy neskúšal fajčiť? Ty sa starajú svoje deti, dobre? Čo ma bije? Dobre, tak keď nikto netuší, ktoré dieťa to mohlo priniesť, tak sa spýtame deti.